Ligo, len si dávajte pozor na ústa, lebo akože toto sú to je. Ja sa vám nenazval idiotom. Ja sa vám nenazval idiotom. Kretom sa nazval následne. No to je jedno. Môžeme si kľudne akože to vysvetliť aj ináč. Môžeme, ale keď budete zdraví, dobre, že máte potom momentálne. Ja viete čo, ľavú ruku mám úplne v poriadku, že to by stačilo. Ja mám pravačku celkom silnú, keď to je dobre, ako ja sa tomu to nevraním. Vás poprosím, že... S tými inzektívami ste začali vidieť. Vy ste začali, však ste začali vyťahovať fotografie. Ja by som len čakal, že čo, s čím vidíte. Vy ste mal to v šanone. Nie, toto je celý... Viete, čo som tu mal? Toto program pána primátora. A medzi som ukázal, ako sa skrýval. Čiže v programe pána primátora... Ako sa skrýval. V programe pána primátora je moja terasa... Vy ste prvý vyťahli. V programe primátora je moja terasa a moja Bauerová. Kao iňaka v tenisti týždeň, keď boli protesty. Akože čo mi idete? Ďakujem. Ale čo, ja hovorím, že pracoval. Vy ste hovorili, že sa skrýva. Komu sa skrýva? Predtým sa, pre vami sa skrýva. A preto už prajem vám dlhú funkciu. Ajte sa, pekne, pán Karol. Ty si taký jemný. V čom? Tak ako moderátor si myslím, že by ste mali... Ale nie je dobrý, ja ho držím. Poďte. Ďakujem pekne, pán Karol, trošku sa to emočne. Pán Petru, že vidíte, prišiel mi provokovať. Jasné, že aj preto som povedal. Ty si to nechal. A čo? To je jeden rozdiel, ja som občan, ja to môžem povedať, ty nie.